koncertovali? Áno, ale akorát keď sme si dneska išli, tak sme spomínali na to, že myslím, že pred nejakými 7 rokmi alebo 6 sme mali také amplak turné a v takom menšom priestore veľmi, veľmi, veľmi príjemný koncert bol. Tuto na štadióne? Nie, bolo to niekde v meste, neviem, ako sa to presne volalo, lebo nebol to ani kultúrny dom, bolo to nejaká taká, neviem čo to bolo, taká sála to bola a bolo tam že dobrý koncert a dostali sme aj tortu na konci. Výborne, takže ste sa tešili k nám naspäť? Áno, určite, že my sa vždy tešíme na hranie, lebo o tom to je. Teraz alebo na jar ste mali turné po baroch. Vyšlo vám všetko, ako ste si predstavovali? Áno, bolo to turné po kluboch, bolo to, že Back to the Clubs Tour a vyšlo to úplne že fantasticky. My sme sami nevedeli, čo máme čakať, pretože ľudia boli zatvorení tie 2 roky a nechodilo sa vôbec do vnútorných priestorov. Hrali sme maximálne v lete, akože minulé to predminulé, zo pár koncertov a ľudia boli že fantasticky. My sme mali ten koncert na hodinu a pol a sa nám stalo zo dvakrát, že sme hrali vyše 2 hodiny. Bolo to vlastne odložené turné, že? Vy ste ho mali naplánované už pred pandémiou. Niečo ste menili, vkladali ste tam niečo nové, prispôsobovali ste to tej novej situácii? Tak menili sme, samozrejme za 2 roky sa niečo udeje vždycky, ale jedna, my nahrávame novú platňu a už sme medzi tým chceli spraviť nejaké nové pesničky, čiže už sme do toho programu zaradili 2 nové veci a sme ich zahrali, čo je vždycky dobré, keď už tie veci sa hrávajú na koncertoch predtým, ako sú uvedené ako na platni, že my zistíme vlastne, že či to funguje, nefunguje. Takže to bolo asi takéto najnovšie a samozrejme, že ani sa toľko neskúšalo, čiže 2 roky sme to odkladali, tak sme potom aj skúšali a určite sme to urobili najlepšie, ako sme vedeli. Potom ste asi automaticky prešli možno aj do letnej sezóny, že? Stihli ste si vôbec oddychnúť medzi tým? Áno, to bolo tak, že my sme to mali to turné v apríli, potom chvíľočku, máme tu bubenka, ktorý je taký smiešný chalenisko, potom sme si chvíľu dali pauzu a potom sme hneď vlastne od mája sme na cestách a máme samé krásne koncerty za sebou a tešíme sa aj na dneskajší, takže my si oddychneme vždy niekedy, že vo februári, marci, vtedy máme také, že voľno si dáme osobné, ale my hráme, čo sa najviac dá, pretože milujeme tie koncerty, ako hovorí Fefe. Po koncertoch chodíte spolu na nejaké dovolenky aj mimo vlastne turné, ako party a treba s rodinami? Už nie. A počkaj, že sme boli pred 3 rokmi, sme boli spolu, nie? V Ázii, nepamätáš, tam sme ležali. To bolo také neplánované, že stretávame sa na jednom mieste, niekedy sa prelíname, chodíme radi do Tajska v takých tých mesiacoch január, február, kedy sa naozaj nehraje, a keď boli deti menšie, tak aj na dlhšiu dobu, teraz sa to už nedá, bohužiaľ. Ale inak chodívali sme kedysi, samozrejme, keď sme mali okolo tých 20 do 30 rokov pravidelné na spoločné dovolenky, takže ešte keď to bolo bez partnerek alebo iba s frajerkami, sme chodili do Chorvátska na ostrov Hvar pravidelné, to bolo fantastické. Ale pre nás je dovolenka aj to samotné, akože tie hranie a tak ďalej. Niekto mi volá, ja si to rýchlo vypnem. A proste my ideme potom v Slovensku, veľa tých ciest máme, takže to je pre nás také, že prídeme na miesto, zahráme ten koncert, ale sa presúvame v tom aute, niekedy aj niekde spíme, no a je to super, je to super. Máte nejaké obľúbené koncertné miesto, kde sa vraciate často a pravidelne? Veľmi radi po celom Slovensku, či je to na juhu, či je to na severe, na východe, alebo niekde na záhorí.
My sme z Bratislavy kapela, máme tam akože obľúbené nejaké priestory, je tam taký priestor, že Stará tržnica, kde sme odohrali že perfektné, krásne koncerty, ale naozaj, že na aké mesto si spomenieme aj tento rok, tak všade bolo fantasticky a nechceme teraz nejaké protežovať, že to je lepšie, to je horšie. Ľudia poznajú tie pesničky a my zase máme radosť, keď prídu. Som sa skoro pýtala akože na mesto, ktoré vám je srdcu blízke, ale v pohode? To bude dobré. Jasné, no. A povedzte nám niečo o tom vašom novom prípravovom albume. Kedy sa na ne môžeme tešiť? Tak my dúfame, robíme to v podstate už skoro rok. A dúfam, že sa to podarí do Vianoc. Ak nie, tak určite na jar na 100% už vyjde. Čiže je to taká dlhodobá práca. V podstate dnes sa nie je nejak kam ponáhľať. Technika sa posunula tak ďaleko, že všetko sa dá robiť aj z domu a potom ísť do štúdia a potom to dávať dohromady. Čiže už to nie je ako kedysi, že človek prišiel do štúdia a nahral to, bolo to hotové. Čiže možno to nie je ani úplne dobré, ale ani na škodu to nebude. Chceme to jednoducho urobiť tak, aby my sme boli absolútne spokojní a tým pádom dúfam, že budú spokojní a ľudia, ktorí to budú počúvať. Takže veríme, že na Vianoce, ak nie, tak neskoro do mesiaca. Na rusnácké Vianoce 6. januára. Autorsky kto participoval? Fefe robí všetky texty, Fefe robí podstatnú časť hudby a aranžov a už sme aj trošku mimo začali pomáhať v niektorých nápadoch, takže aj náš gitarista, ja som nejaké nápady doniesol, ale tak teraz je to všetko na Fefe viac menej, ale tak on už aj predtým robil veľmi veľa hudby a robil všetky texty, takže akoby kontinuálne po ľudovom odchode pokračujeme a máme z toho všetci obrovskú radosť, pretože tie pesničky sa nám zdajú, že sú výborné, nechceme sa teda chváliť, ale máme aj dobré reakcie na nich od našich blízkych, ale aj vzdialených priateľov a už sa tešíme, keď ich budeme môcť odprezentovať ľuďom na tom samotnom albume. Čo máte pripravené pre nás? Diváci sa to dozvedia až potom, takže kľudne môžete prezradiť. Tak my sa vždy snažíme na týchto akciách, ktoré sú voľná, ktoré sú pre ľudí, sú nejaké obecné dňa, mestské dňa a tak ďalej, aby sa zahrali také tie pesničky, ktoré poznajú hlavne, aby sa mohli zabaviť, lebo viem, že sem prišli určite za zábavou a za nejakým zážitkom, okrem nás určite aj na nejaké jedlo a inú zábavu. Skúsime zahrať aj niečo nového a teda dúfam, že budú s tým tak spokojní, že sa to spomenú veľmi často ešte. Zahráme tie najväčšie hity, alebo zahrali sme ich a tešíme sa z tohto koncertu. Zahráme tie najväčšie hity, alebo zahrali sme ich a tešíme sa z tohto koncertu.